vítam vás v prvom videu na youtuberskom kanále Horse Riders a táto stránka je vlastne o koňoch a o jazdcoch. Na tejto stránke budeme dávať rôzne vlogy z jazdenia a z tréningov a tieto vlogy budú chodiť vlastne asi každý druhý deň. Zajtra by tu malo prísť prvé normálne video s koňmi, čo natočí moja kamarátka, ktorá tiež bude natáčať. Možno príde, možno nepríde, neviem. Ešte uvidíme. Ale dúfam, že sa vám bude páčiť táto stránka. Niečo o tých prvých videách. Vlastne tieto videá budú zoznamovacie. Budeme sa zoznávať spolu. My chodíme jazdiť si do Hrádku, ale bývam v Mikuláši teda 2 týždne. A budeme tam chodiť a máme 3 kone, máme Jessie, to je poník, potom je Gloria, to je anglický klusák a potom je ešte Markus, ten je anglický plnokrvník. Jessie má, tuším, že 6 rokov, neviem. Gloria má 12 a Markus, to není presné, lebo takto nám hovorí, že má 19, takto že 15, takže asi 15. Takže s nimi budú videá a ešte bude s mojou kamarátkou Luciou a ešte s Mackou. My sa spolu zoznámime, zajtra by malo prísť video teda s Mackou a s Luckou. A potom dáme nejaké ďalšie videá, určite na tejto stránke budú aj rôzne challenge. A kľudne nám píšte do komentárov, dačo, hej, zase nie je také extrémne ako minule, som mala mandarinku s horčitou a s maslom. Takže OK. A budú tu určite aj odpovede na otázky a to nám môžete písať na facebookovú stránku, ktorú vám dám do infoboxu a volá sa Horses Are My Life. Ja som tam adminka, podpisujem sa hviezdička. Tak určite nám napíšte do správ alebo pod taký obrázok. Určite vám odpovieme a to by bolo asi všetko. Ja dúfam, že sa vám naša stránka bude naozaj páčiť. A ahoj!